Zdravím všetkých vegánov a nevegánov, vítam vás na YouTube kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na novinky z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Po zhlédnutí tohoto videa asi řada lidí vymění k večeři řízek za salát. Záběry z hrabětických jatek ukazují bezdůvodné týrání prasat a krav určených k porážce. Aktivistom sa podarilo získať zábery z bytunku v Hrabieticiach. Zábery boli zhotovované niekoľko mesiacov, takže nemožno povedať klasickú vetu, že sa jedná o ojedinelý prípad a ináč sa nič také v skutočnosti nedeje. A vlastne dá. Majiteľ bytunku dal vyjadrenie, že našli v podniku odpočúvaciu plošticu a prípad už postúpili polícii. Zábery vraj nezodpovedajú skutočnosti, sú staré a navyše tým, ako sa zamestnanci správajú k zvieratám, tak neporušujú žiaden zákon. Na adresu aktivistov povedal, že sú to malé decká, ktoré si protestujú. Na základe týchto záberov vznikla petícia za zavretie daného bytunku. Problémom však nie je tento konkrétny bytúnok, ale všetky bytunky. A petície by sa mali spisovať za zavretie všetkých bytunkov na svete. Na toto nadväzuje ďalšia petícia, aby boli na všetkých bytunkoch v Čechách inštalované kamery a ľudia by tak mohli vidieť, čo sa tam deje. To samozrejme v rámci karnizmu nie je možné, pretože by muselo nasledovať zatvorenie všetkých bytunkov v Českej republike. A k tejto téme je aj ďalšia petícia, a to za klamlivú reklamu. Bežne dostávajú spoločnosti pokuty, pokiaľ zavádzajú spotrebiteľa. Výnimku má v tomto ale mäsový, mliečny a vaječný priemysel, kde je klamlivá reklama dokonca vyžadovaná, pretože reálne zábery z výroby produktov by sa ani nemohli uverejniť. Aby ľudia nepoznali realitu, spoločnosti ich zavádzajú prostredníctvom klamlivej reklamy. Jeden z príkladov je aj mesiaren Krásno, kde podľa nich rastie mäso na stromoch a na kríkoch. Na všetky petície je odkaz v popisku. Chiropraktik, bývalý kulturista a vegán dr. Joe DeMarco zlomil hneď dva Guinnessové rekordy v počte klikov. Konkrétne ich spravil 20 008 za 12 hodín. DeMarco má 57 rokov a k rastlinnej strave ho priviedla láska k zvieratám. Momentálne robí zbierku, ktorej výťažok pôjde na útulok pre zvieratá. A máme tu veľmi zaujímavú situáciu. Na veľtrhu smrti a utrpenia mesového priemyslu s názvom IFFA boli prvýkrát za 70-ročnú históriu výstaviska predstavené rastlinné a laboratórne alternatívy mesa. A nie, že by to predstavoval jeden stánok, ale hneď 200 stánkov z 900 vystavovateľov, čo je 22% zastúpenie vegánskych alternatív na mesovom veľtrhu. Pred veľtrhom sa zhromaždili aktivisti za práva zvierat, kde protestovali a robili blokádu výstaviska, kde sa prezentuje meso a požadujú ukončenie vykorisťovania zvierat. A máme tu štúdiu nemeckých vedcov, ktorá hovorí, že aby ľudstvo prežilo, musí znížiť spotrebu mesa o 75%. Vedci hodnotili spotrebu mesa s dopadmi na klimatickú zmenu. Spotreba mesa hlavne v bohatých krajinách je vraj neudržateľná a meso je jedným z hlavných producentov metánu. V štúdii hovoria, že namiesto toho, aby sme jedlo pestovali pre zvieratá, tak by sa mohlo pestovať priamo pre ľudí. Jeden z autorov štúdie znova hovorí o téme zavedení dane z mesa, pretože sa predpokladám absolútne nerozumie dotačnej politike. Ináč by reči o daniach asi vynechal a radšej by hovoril o zrušení dotácií, ktoré tvoria niekedy až 90% príjmu mesového priemyslu. A na toto by sme naviazali ďalšou štúdiou, ktorá teda prináša v celku zaujímavé závery. Ako už hovorila tá predchádzajúca, tak mäso jedia hlavne ľudia v najbohatších krajinách sveta, ako je aj Slovensko a Česko. Z toho dôvodu autori štúdie navrhujú odstrániť rozdiely ľudí v bohatstve. A keďže bohatí ľudia majú čas na koníčky alebo činnosti, ktoré škodia planéte, tak navrhujú, aby sa všetci ľudia stali chudobní. Ako príklad sa uvádza Bill Gates, ktorý letel lietadlom v roku 2017 59 krát a vyprodukoval tak množstvo emisií. Keby bol chudobný, tak by nelietal a emisie by nevznikli. Autori štúdie teda hovoria, že tu existuje klimatický dôvod na odstránenie nerovností medzi ľuďmi. Výsledkom teda je, aby sa zaviedla daň z bohatstva, povinné životné minimum, aby ľudia nemuseli pracovať a podpora odborov proti zamestnávateľom. Osobne neviem, či je toto správna cesta spraviť ľudí chudákov, alebo či im nie je lepšie vysvetliť, aby sa správali ekologicky, kde je nevyhnutná podmienka. Vegánstvo. Náboženstvo versus vegánstvo. Pri prieskumoch vychádza kresťanstvo ako viera, ktorá sa najviac zastáva jedenia mesa. Kresťania sú najväčší odporcovia vegánstva a opierajú sa pritom o Bibliu. V knihe Genesis 1.26 sa píše: Boh zveril ľuďom vládu nad zvieracou ríšou.
Hoci sa tam nehovorí o dení zvierat, kresťania si to ale takto obhajujú. Máme tu však cirkev adventistov 7. dňa, ktorá je z hľadiska vegánstva veľmi dôležitá, k tomu sa dostaneme. Tí zas hovoria, že hneď vedľa biblického textu o nadvláde je pasáž Genesis 1.29, ktorá hovorí, že Boh stvoril rastliny, semená a plody, aby boli ľudskou potravou. Z toho dôvodu by ľudská strava mala byť podľa adventistov výlučne rastlinná a preto sú adventisti vegáni alebo vegetariáni. Už v roku 1905 hovorila zakladajúca členka adventistov o súcite k zvieratám. Ale k podstate veci, tým, že sú adventisti 7. dňa dosť početná skupina, kde sú ľudia vegáni a vegetariáni, tak sa na nich dobre robia štúdie. A práve adventistom môžeme vďačiť napríklad za to, že spracované meso je oficiálne na zozname potravín, ktoré preukázateľne spôsobujú rakovinu. A červené meso je na zozname potenciálnych karcinogénov, kde sú si vedci takmer istí, že spôsobuje rakovinu. Adventisti v Kalifornii navyše patria do tzv. Modrej zóny, kde sa ľudia dožívajú najvyššieho veku na Zemi v dobrom zdraví. Viera dokáže byť veľmi nebezpečná, ale v prípade adventistov 7. dňa prináša veľa pozitívnych vecí, nielen pre zvieratá, ale aj pre celý svet. V Brains mají takový nápad, že by sme udělali jak kdyby toho partnera toho chovu, nebo jak jo, esensky adoptuje to zvířátko v té pražské zoo, jo. A ta adopce probíhá tak, že vy přispějete nějakou částku, ta částka dřív bývala 100 000 a teďka je to 150 a pak je tam prostě napsaný, že tohleto daný zvíře prostě někdo adoptoval a v našem případě bychom tam chtěli mít napsaný, že medojeda kapského, i když je mu to samozřejmě jedno, protože Honey Badger doesn't give a shit, takže ho zasponzoruje ta bitcoinová komunita. Karnizmus má často pomílenou představu o realitě a ja som nebol v minulosti iný. Namiesto toho, aby sa robili zbierky na oslobodenie zvierat, tak sa robia zbierky, aby sa dali peniaze ľuďom, ktorí držia zvieratá vo väzení typu adoptuj si medojeda, adoptuj si kravičku. Opačný prístup zvolila známa speváčka Cher, ktorá od roku 2016 robila zbierky a viedla kampaň za oslobodenie slona Kavána zo zoologickej záhrady. To sa jej minulý rok aj podarilo. Kaván dnes žije v svätyni, kde je evidentne šťastný. Nezisková organizácia vyberá taktiež prostriedky, ktoré financujú starostlivosť o slona, ktorý sa po 35 rokoch strávených vo väzení dostal na slobodu, kde môže prežiť zvyšok svojho života. A máme tu ďalšiu štúdiu, prakticky najväčšiu svojho druhu. Rastlinné bielkoviny podľa nej znižujú riziko krehkosti u starších žien. Syndróm krehkosti zahŕňa predovšetkým všeobecné príznaky a symptómy únavy, úbytku na váhe a slabosti svalstva. Výskumníci analyzovali 85 000 žien vo veku 60 a viac rokov a zistili, že prechod od živočíšneho jedla k rastlinnému znižuje krehkosť u týchto žien. A dokonca už malá zmena, a to výmena 5% živočíšnych bielkovín za rastlinné, znižilo krehkosť u žien od 32 do 42%. Starší ľudia už často mávajú zarytý karnizmus tak hlboko, že súcit k zvieratám im už nikdy nič hovoriť nebude, ale kvôli zdraviu a obavy o svoj život sa ukazuje rastlinná strava v mnohých oblastiach ako správna cesta, či už z hľadiska dĺžky dožitia, zdravia, ale aj vitálnych funkcií. A prichádza zaujímavá iniciatíva na školy, ktorá má naučiť deti, aby jedli hmyz. Konkrétne vo Walese v Británii sa majú deti učiť o alternatívnych bielkovinách a okrem rastlinných má byť kľúčové zameranie práve na hmyz. Karnizmus pri tomto prezentuje, že pri hmyze je nižšia spotreba vody o 50% a o 75% nižšia produkcia CO2 ako pri sliepkach. Aj keď odhľadneme od štúdií, že hmyz cíti bolesť a jesť ho je nemorálne, tak ani ako karnista ja by som teda chrobáky nejedol. Toto je slepá cesta a je potrebné ju zastaviť tak rýchlo, ako sa len dá. Budúcnosť je v rastlinnej strave a nie meniť jeden druh mesa za iný. A zastavme sa ešte pri jednej zaujímavosti. Futbalový klub VfL Wolfsburg v Nemecku sa rozhodol, že nahradí kravské mlieko za ovsené mlieko. Dobrý nápad, kým sa to nedozvedel mliečny priemysel. Najprv si dajme vyjadrenie výkonného riaditeľa klubu predtým, ako išiel na koberček pred mliečnú lobby. Vtedy riaditeľ povedal, prostredníctvom našej kampane VfL bez mlieka dávame dôležitý príklad toho, aký ľahký môže byť malý príspevok k udržateľnejšej budúcnosti. A teraz si dajme vyjadrenie toho istého človeka, ktorý sa vrátil z mliečnej farmy, na ktorú bol predvolaný. Povedal, bolo to vnútorne zle koordinované, potom sa stala chyba. Nádej VFL osloviť viac divákov pomocou jasného záväzku k určitému výživovému štýlu je otázna.
Preložené do ľudskej reči, okamžite stiahli ovsené mlieko a vrátili do ponuky krauské. Zaujímavé, že mliečny priemysel teda nemá podchytené len vlády a školy, ale aj takú vec, ktorá by vás nenapadla, a to sú futbalové kluby, kde sa musí povinne podávať krauské mlieko. A nakoniec si dáme jedlo týždňa, teda nápoj týždňa. Zmena počasia sa nedá prehliadnuť a zletníme si tak aj pieseň týždňa. Na horúce dni vám dobre padne raw vegan piña colada, ktoré prípravu si môžete pozrieť na YouTube kanáli Followell. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie ako vždy aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. Them smelling, them looking, wonder what Jesse be cooking. Never see me pass with no bag full of meat, nor no bags full of chicken. I just vegan style, this a vegan style. Chicken, vegetable, I've been eating for a while. Vegan style, this a vegan style. Chicken, you're organic, and they come under the style. Vegan style, this a vegan style. Chicken, vegetable, I've been eating for a while. Vegan style, this a vegan style. Better nutrients in a me moringa seed. Better calcium to me no one no cow cheese. Green banana skin of all the iron when me need. Eat a lot of greens and me eat a lot of beans. That is where me get the energy, me get me protein. Put me a red and me color low green. Spinach and me okra, me broccoli and me bean. Black and cassava, me meals and me weed. Vegan style is a vegan style. Chicken vegetable I've been eating for a while. Vegan style is a vegan style. Vegan style, this a vegan style. Chicken vegetable, I've been eating for a while. Vegan style, this a vegan style. Chicken organic, cause it come under the sign. Chashu nut and peanut, jackfruit seed nut and basil nut. Sunflower seed and flax seed, pumpkin seed and hazelnut. Almond, wild and pine nut, coconut to me boil up. Lettuce and garbanzo, so carrot and celery, till every time up. Love to make it in me spice, stealing up the rice. Brown basmati, don't you know that is my choice. Cabbage with it, what you nice, olive oil for stir fries. Vegan style is a vegan style. Chicken vegetable I've been eating for a while. Vegan style is a vegan style. Chicken organic and they come out of the style. Vegan style is a vegan style. Chicken vegetable I've been eating for a while. Vegan style is a vegan style. Chicken organic and they come out of the style. Give me me pineapple, give me me star apple, give me me rose apple, orange more apple, mangoes, grapes and dates and raisins. So you know this is a life food table. Strawberry, blueberry, raspberry, blackberry, nestberry, sapberry, mulberry and cherry, ginger.